Ekonomicky výhodné a ekologicky príkladné. To sú fotovoltické zariadenia, ktoré sa stávajú atraktívnym riešením pre mnohé domácnosti a spoločnosti. Ako fungujú? Prečo sa do nich oplatí investovať? Ako dokážu znížiť vaše náklady? A na čo si treba dať pri ich inštalácii pozor? Odpovie Viktor Kiršner, technický a projektový riaditeľ zo spoločnosti Fotovoltika Kiršner. Dobrý deň, vítajte v relácii Biznis. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Vysvetlite nám prosím na úvod, čo to vlastne je fotovoltické zariadenie, ako funguje. Fotovoltika predstavuje premenu slnečnej energie na energiu elektrickú. Fotovoltické zariadenie sa skladá z solárnych panelov, konštrukcie, striedača, nejaká kabeláž, elektroinštalácia. Solárne panely generujú jednosmerné napätie, jednosmerný prúd. Túto energiu berie striedač, ktorý ju konvertuje na striedavé napätia, striedavý prúd. Túto vyrobenú energiu ďalej posúva do objektu na priamu spotrebu, to je odber akéhokoľvek elektrického spotrebiča, ktorý v danom momente berie energiu, tak tie dotujeme elektrickou energiou vyrobenou z panelov v danom okamihu. A tá energia, ktorá je nespotrebovaná, sa považuje za prebytok, ktorú odovzdávame. Buď do batériového úložiska fyzického, pokiaľ ho máme, pokiaľ nie, tak ho odovzdávame do distribučnej siete. V distribučnej sieti môžeme mať zriadenú virtuálnu batériu, kde si túto elektrickú energiu odkladáme na neskôr, a to je buď teda večer, alebo na dní, kedy máme toho slnka menej a potrebujeme viac energie, ktorú nie sme schopní vyrobiť. O fotovoltike sa hovorí ako o výhodnej investícii. Prečo to tak je? Tak pri dobre nastavenom systéme dokážeme ušetriť až 80 % nákladov na elektrickú energiu. Okrem teda tej úspory zákazník získava zdroj obnoviteľnej čistej energie, zvyšuje hodnotu svojej nehnuteľnosti a zvyšuje samozrejme aj svoju energetickú nezávislosť. Pri fotovoltickom zariadení máme síce vyššie obstarávacie ceny, no návratnosť je pomerne rýchla. Koľko musí človek na začiatku investovať a aká je tá návratnosť? Počiatočnú investíciu ovplyvňuje viacero faktorov. Je to samozrejme veľkosť zariadenia, aké chceme inštalovať. Je to, povedzme, značka zariadenia. Niektorí zákazníci majú svoje preferencie, vybranú značku nejakého toho striedača alebo panelov. Záleží na type strechy, či je plocha, či je šikma, aká je krytina na tej streche. Takisto je otázne, či chcete batériové úložisko fyzické, alebo je to on-grid systém bez batériového úložiska, kde môžete využívať ukladanie prebytočnej energie na virtuálnu batériu, ktoré ponúkajú obchodné spoločnosti s elektrickou energiou. A ako je to s tou návratnosťou? Líši sa návratnosť napríklad pre rodinné domy a je to inak povedzme pre podniky? Pri rodinných domoch je tá návratnosť pri ideálnom stave približne 8 rokov. Samozrejme s využitím dotácie Zelená domácnostiam, ktorá je od štátu, vieme túto návratnosť znížiť. Čo sa týka lokálnych zdrojov, tam sa bavíme o 3 až 5 rokoch návratnosti. Samozrejme zasa je tam veľa ovplyvňujúcich faktorov, ako je teda spotreba daného objektu, počet panelov alebo teda veľkosť inštalovaného výkonu, ktorý chceme umiestniť na strechy, koľko miesta je na tieto panely, koľko máme povolené vôbec inštalovať od distribučnej spoločnosti. A ktoré objekty sú vhodné pre takéto zariadenia? Aké sú rozhodujúce faktory? Záleží aj v akej lokalite sa dom nachádza? Objekty sú vhodné úplne všetky, ktoré samozrejme unesú hmotnosť tých panelov a konštrukčných prvkov. Takže môžeme sa baviť o rodinných domoch, môžeme sa baviť o stodolách, garážach, altánkoch, o poliach, lúkach, nevyužitých pozemkoch, kde máte možnosť uložiť tieto zariadenia. Čo sa týka lokality, u nás na Slovensku nie je veľký rozdiel, respektíve nie je rozdiel v počte slnečných dní. Máme na Slovensku lokality, kde sa vyskytujú ranné hmly. Máme miesta, kde slnko vychádza neskôr, kde zapadá skôr. Takže podľa toho navrhujeme systémy, alebo teda orientujeme panely na buď východnú, južnú alebo západnú stranu. Ideál je južná strana, alebo ich kombinácia.
Záujem o fotovoltické zariadenia na Slovensku narastá. Koľko ich momentálne máme? Dá sa to porovnať s členskými krajinami Európskej únie? V Európskej únii v roku 2023 bolo nainštalované 56 gigawatov. Poprednými lídrami inštalácie fotovoltických zariadení je Nemecko, Španielsko, Taliansko. V Českej republike za rok 2023 bolo nainštalované 970 MW. Na Slovensku to bolo v roku 2023 270 MW. V roku predtým, v roku 2022, to bolo 66 MW. To znamená, že máme rastúcu tendenciu záujmu o fotovoltické zariadenia. A rastie zároveň aj počet dodávateľov na Slovensku? Samozrejme, kde sa zvyšuje dopyt, narastá aj ponuka. Bohužiaľ sa stretávame s tým, že nie všetci dodávateľia sú spoľahliví, technicky zdatní a teda dokážu robiť tú prácu kvalitne. Nechcem zovšeobecňovať, takže máme na Slovensku dodávateľov aj veľmi kvalitných, profesionálnych, s niektorými máme výborné partnerské vzťahy. A na čo si treba dávať pozor? Čo teda odporúčate sledovať, keď chce si človek dať nainštalovať takéto zariadenie? Na čo má pri výbere mysli? Stáva sa, že nás kontaktujú zákazníci, ktorým zariadenia nefungujú, nepracujú správne, chýbajú im dokumenty, či už je to legalizácia, pripojenie do distribučnej sústavy, alebo je to revízna správa, projekt skutočného vyhotovenia. Môžete nám povedať aj o nejakých konkrétnych prípadoch? Stretávame sa s prípadmi, kde nás zákazníci požiadajú o audit, o kontrolu zariadenia, či je nainštalované podľa legislatívy, podľa technických noriem. Vo veľa prípadoch je to skutočne zariadenie nainštalované neodborne a teda sú tam problémy, je tam nesúlad so slovenskými technickými normami a teda je pri prevádzke nebezpečné. A viete s tým potom niečo urobiť? Dá sa im nejako pomôcť? Samozrejme, vždy sa dá zjednať náprava, teda niekedy je to menší zásah, inokedy je to kompletná oprava celej inštalácie zariadenia. A ako je to s pripojeniami zariadení do distribučnej siete? Je toto pripojenie povinné pre každé zariadenie? Áno. Administratívne pripojenie do distribučnej siete je povinné pre všetky zariadenia, ktoré sú fyzicky, teda káblom, pripájané do distribučnej siete. Na strednom Slovensku, Stredoslovenská distribučná spoločnosť, tam nám to trvá okolo 2 týždňov. Východoslovenská, Západoslovenská distribučná spoločnosť, tam to trvá približne 1 mesiac. Samozrejme, toto sa môže natiahnuť, pokiaľ nie sú všetky údaje a všetky dokumenty správne. Keby sme to mali na záver zhrnúť, prečo sa podľa vás oplatí investovať do fotovoltiky, prečo to každému odporúčate? Fotovoltika nie je len novodobý trend. Panel má životnosť 25 a viac rokov. Takže je to skutočne veľmi dobrá investícia z dlhodobého hľadiska. Okrem úspory nákladov na elektrickú energiu získavame väčšiu energetickú nezávislosť a teda šetríme aj životné prostredie. Okrem iného, pri správnom nastavení systému vieme znížiť náklady aj na kúrenie. Pokiaľ máme privedený plyn, ohrev vody plynom, prebytky vieme využívať na ohrev vody. V prípade, pokiaľ vlastníme elektromobil, vieme si nabíjať elektromobil priamo z prebytkov, z batériového úložiska alebo z kombinácie solárnych panelov, batériového úložiska a siete. Takže šetríme aj v tomto ohľade. Pán Kiršner, vám veľmi pekne ďakujem za rozhovor a za návštevu na štúdiu. Ďakujem. To je na dnes z relácie Biznis všetko. Mojím dnešným hostom bol Viktor Kiršner, technický a projektový riaditeľ zo spoločnosti Fotovoltika Kiršner. Ďakujeme za pozornosť a rozhovor nájdete aj na našom webe teatri.com. Pekný zvyšok dňa.